Vo videu si prejdeme prvým spustením dronu DJI Air 3S, vytvorením účtu, aktiváciou dronu, inštaláciou aktualizácií, aktiváciou poistenia, nastavením aplikácie DJI Fly a kalibráciou kompasu. Tento návod je rovnaký aj pre drony DJI Mini, Air, Mavic. Dopredu si nabijeme batérie na dron aj na diaľkový ovládač tak, aby boli nabité nad 50%. Pri slabo nabitých batériách nám pri aktualizácii vyhlási, aby sme ich nabili a až potom nám dovolí aktualizovať. Zapneme diaľkový ovládač krátkym a následne dlhým stlačením a rovnako spustíme aj dron. Jazyk si volíme angličtinu, slovenčina ani čeština nie sú v možnostiach. Potvrdíme pravidlá používania softvéru a zvolíme si krajinu Slovakia. Pripojíme sa na svoju Wi-Fi sieť doma alebo na hotspot v mobile. Pripojenie je dôležité pri aktivácii dronu a aktualizácii softvéru. Zvolíme si časové pásmo, vyberáme Amsterdam, Berlín a potvrdíme, či aktuálny čas sedí. Prihlásime sa do svojho účtu DJI. Ak ho ešte nemáte, kliknite vpravo hore na vytvorenie účtu. V ďalšom kroku bude ovládač aktivovaný pod vašim účtom. Potvrdíme aktiváciu. Návod na použitie aplikácie si preskočíme. Ak je to váš prvý dron, potvrďte tlačidlom Start a pozrite si krátky návod. Toto reklamné video môžeme preskočiť. Tu potvrďte všetky 3 možnosti. Je to prístup k lokalizácii. V tomto kroku DJI žiada, aby ste sa zapojili do projektu zlepšovania produktu. Toto môžete preskočiť. Tu si aktivujete svoj dron, už ho môžete spustiť, lietať a je pripojený k vášmu účtu. Od tohto momentu vám beží čas 48 hodín na aktivovanie poistenia DJI Care Refresh, ak ste sa pre toto poistenie rozhodli a prikúpili si ho. Ak ho nemáte, viete si ho kúpiť u nás na xtreme.sk, priamo na stránke DJI, alebo priamo cez ovládač. My toto poistenie preskočíme a vrátiť sa k nemu môžete kedykoľvek počas 48 hodín. Diaľkový ovládač zvládne spraviť všetky softvérové aktualizácie aj na drone, aj na batérii dronu, aj u seba v ovládači. Stačí, ak je pripojený na Wi-Fi. Aktualizácie môžu trvať okolo 15 minút. Hlavný update je hotový. V ďalšom kroku sa zobrazia informácie o legislatíve v Európe, ktorá platí aj pre Slovensko. Informácie o legislatíve si prečítajte na našej stránke v slovenčine. Link je pod videom. Zobrazí sa krátky návod, ako sa orientovať v aplikácii. Všetko sa nám podarilo a sme na hlavnej obrazovke. Poďme na ďalšie kroky. V pravom hornom rohu si skontrolujeme, či nám ponúka ďalšie aktualizácie. V tomto prípade pôjde o aktualizáciu map s oblastiami, ktoré sú obmedzené na let, alebo kde je zákaz letu, ako napríklad letiská a elektrárne. Pozrieme sa, ako sa kedykoľvek pripojíme na Wi-Fi alebo na hotspot v mobile. Zíde sa to hlavne v teréne, keď budeme potrebovať live Google mapy alebo aktualizácie. Ako vidno, aplikácia nám ponúka aktiváciu poistenia. Ak máte prvý dron, určite neváhajte a kúpte si ho. S tlačením Go Fly sa dostávame na obrazovku, kde už máme živý náhľad z kamery a v tejto obrazovke lietame. Tu je požiadavka na zapnutie AirSense, čo je systém upozorňovania na okolité lietadlá vo vzdušnom priestore. Ovládač nás upozorní na približujúce sa lietadlo a ukáže nám ho na mape. Nastavenie veľkosti písmen v aplikácii. Vyberajte si medzi štandardným a veľkým písmom. Cez 3 bodky v pravom hornom menu sa dostaneme do hlavného nastavenia dronu. Na začiatku stačí znížiť výšku návratu dronu pri strate signálu zo 100 metrov na 45 metrov. Maximálnu výšku letu ponecháme na 120 metrov, čo máme povolené aj legislatívou. Odporúčame vykonať kalibráciu kompasu. Najlepšie ju spraviť vonku, bez kovových predmetov v blízkosti. Postup sa vám zobrazí obrázkovo po stlačení tlačidla Start.
Nezabudnite si nahrať aj svoje identifikačné číslo z dopravného úradu kliknutím na UAS Remote Identification, link na video ako na to je v popise. Dron je pripravený na let. Vypnutie prebieha rovnako ako zapnutie. Zvyčajne vypíname najprv dron a potom ovládač.